Smolenický zámok už po 9. raz ožíva významnou vedeckou konferenciou, a to Nové trendy marketingu. Konferencia je tradične poriadaná pod záštitou Fakulty masmediálnej komunikácie Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Významní hostia budú prednášať v rámci jednotlivých sekcií, pričom spoločným menovateľom konferencie bude téma Zodpovednosť v podnikaní. Konferencia sa uskutočnila pri príležitosti 15. výročia založenia Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Cieľom tohtoročnej konferencie bolo zabezpečiť šírenie vedeckých poznatkov z oblasti marketingu, médií a komunikácie. Hlavnou témou sympózia bola zodpovednosť v podnikaní, reflektovať zmeny v oblasti marketingu vyvolané hospodárskou krízou a posilniť dialógy odborníkov. Rokovanie sa uskutočnilo v priestoroch Kongresového centra Slovenskej akadémie vied na Smolenickom zámku, kde sa zišlo takmer 170 účastníkov z 24 škôl. V dňoch 6. a 7. novembra pozvaní hostia z 5 krajín sveta, ako napríklad Českej, Poľskej alebo Rumunskej republiky, mohli prezentovať výsledky svojej vedecko-výskumnej činnosti. Po otvorení konferencie nasledovalo vyhlásenie súťaže o cenu spoločenskej zodpovednosti pre vzdelávacie inštitúcie. Do tejto súťaže sa môžu zapojiť všetky štátne, verejné, súkromné a cirkevné školy pôsobiace v Slovenskej republike, ktoré poskytujú základné, stredné a vysokoškolské vzdelanie. Je to cena spoločenskej zodpovednosti vzdelávacích inštitúcií. Rozhodli sme sa vyhlásiť takúto súťaž pre školy, základné, stredné aj vysoké, aby sme ocenili ich rôzne aktivity v oblasti environmentálnej, spoločenskej alebo ekonomickej. A pre nás znamená to, že možno konečne oceníme tie pozitívne skutky a dobré skutky, ktoré školy robia a málo kto o nich vie. Pána rektora sme sa opýtali, akú spojitosť vidí medzi 15. výročím založenia Univerzity svätých Cyrila a Metoda a tejto konferencie. Ja myslím, že je tu bezprostredná väzba na odkaz a poslanie týchto dvoch vierozvescov, aj keď možno sa to nezdá, ale aj téma dnešnej konferencie, spoločensky zodpovedné podnikanie, svedčí o tom, že aj v podnikaní nemôže ísť iba o zisk, ale že aj v podnikaní sa musí prihliadať na celospoločenské záujmy. Po hlavnej časti programu nasledovala panelová diskusia, kde sa okrem spoločenskej zodpovednosti rozoberala aj otázka hodnoty pravdivosti a čestnosti reklamy. Tak keďže ja predstavujem Radu pre reklamu, ktorá je postavená na princípe etickej samoregulácie a ten je postavený na etickom kódexe, ktorý hovorí, ako sa tieto pojmy voči reklame majú vykladať a majú používať, tak ja patrím samozrejme medzi ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že má zmysel tieto pojmy v reklame skúmať, brať ich vážne a správať sa podľa nich. Nálada sa stupňovala aj v popoludňajších hodinách, kde si mohli predniesť svoje príspevky i doktoranti našej fakulty. Spoločenská zodpovednosť predstavuje úsilie malých i veľkých podnikov nielen myslieť, ale i podnikať v duchu hodnôt a záujmov našej spoločnosti. Konferencia otvorila cestu k inovatívnym myšlienkam, ktoré majú napomáhať zlepšiť imidž firiem a zároveň byť zodpovedným za svoje správanie.